No už a my prejdeme k tým hlavným dnešným účinkujúcim a organizátorom. Mužský spevácky súbor Rusinia reprezentuje tradičnú ľudovú kultúru Rusínov Slovenska, žijúcich na pôvodnom území Podkarpatskej Rusy. Keď sa rodila myšlienka na vznik súboru v hlavách Ladislava Fediča a Juraja Lancoša, ich cieľom bolo založiť čisto mužský spevácky súbor, schopný spievať viac hlasne, ktorý by svojim pôsobením zachovával a kultivoval predovšetkým ľudové rusínske, ale aj všetky slovanské piesne. Pokojne môžete zatlieskať kedykoľvek. U perším bloku siam chlopská spievacká grupa Rusinia predstaviť a kapela, to značiť bez hudby, i vy si ja môžete pokochať krásnema, sytema, chlopskema holosami, ktoré vám zaspívajú koľadky Dobrý večer Tobi i vo strani judejsky. Po nich vám dovedna i s muzikou zaspívajú krásne národné spívanky, z ktorých 4 dnes budú mati u podaniu Rusiny premiéru. Dobrý večer Tobi, Pane hospodáru, radujsia, oj, radujsia zemle, Syn Božej, narodimsia, bo prišli do Tebe tri prázdni kvosti, radujsia, oj, radujsia zemle, Перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Сын Божий народився. А то другий праздник Святого Василя, радуйся, радуйся, земле, Сын Божий народився. А то третій праздник святе водокреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Сын Божий народився. Ani judejskoj Biflejem stojí, zvízda na dve té pomny zeňko blestiť, nebesa sijajú, anel pojú, pred vičnomu Bohu slavu vozdajú. Nebesa sijajú, anel pojú, pred vičnomu Bohu slavu vozdajú. Pastuška na polju stado sterehli, prečistuju divu pešteri našli i prišli v pešteru sadu kormu dať i smotriať vo jasňach, jest tam Božá mať. I prišli v pešteru sadu kormu dať i smotriať vo jasňach, jest tam Božá mať. Malenkej mladenec pelenách poví, u prečistoj div na rukách leží, prižala ko hrudi kormiť jeho, i ústa ciluje syna svojeho. Prižala ko hrudi kormiť jeho, i ústa ciluje syna svojeho. O Hospody Bože, Sozdateľu náš, Ty blahoslovi nám sej radosný čas. Nebesa sijajú, anel pojú, pred vičnomu Bohu,
slavu vozdajú, nebesa sijajú, anjel pojú, pred večnomu Bohu slavu vozdajú.
Thank you.
Ja svoju matku obchodila, ľud počarovala z mení. I milú pustočku nosila, i raj bola na kameni. I milú pustočku nosila, i raj bola na kameni. Podaj mi
Spevácky súbor Rusinia dlhodobo spolupracuje so solistkou Máriou Haveriľákovou, ktorú ste už mali možnosť počuť. Je absolventkou konzervatória v Košiciach a hudobnej fakulty JAMU v Brne. Počas štúdia pôsobila v divadle na Orli a odspievala niekoľko krásnych rolí. Spomeňme napríklad postavy ako Aeolus v Pučelovej búrke, Chocholka v Janáčkovej Liške Bystrouške, Subretta v opere Impresario či Pamina v Mozartovej Čarovnej flaute. U roci 2016 brala účasť na medzinárodnom spievackom zmahaniu Juventus Canti, na ktorým zdobila cenu za najlepšiu interpretáciu starej hudby i cenu Poľského inštitútu Silesia, na bázi ktorej brala účasť na festivali v Katovicach. Mária Haveriľáková je ale nielen speváčka, je zároveň vyštudovanou právničkou. V súčasnosti sa jej darí sklbiť obe tieto profesie. Kto vie, či sú klienti spokojnejší, ak im Mária nejaké odborné stanovisko napríklad zaspieva? Máriu Haveriľákovú bude na akordeóni doprovádzať dirigent orchestra Srdžan Stojilkovič.
ich vzájemná súhra, naj vám teper spríjemniť nasledujúci minúta.
Там в цеху короткие встречи горячи, а сойдемся вечером садим и молчим. Смотрят звезды летние молча на парней, но не скажут ясные, кто из них мили. Ой, рябина кудрявая, были цветы. Ой, рябина, рябинушка, что взгрустнула ты. Mária si nepochybne tento váš srdečný úprimný potlesk zaslúžila. Rusinia, to sú dve umelecké zložky. Spevácka a hudobná. Početnejšia je prvá spomínaná spevácka zložka, ktorú tvorí 25 spevákov. Hudobná zložka je tvorená šiestimi hudobníkmi a jednou jedinou ženou, huslistkou Júliou Lichmanovou. Profesné zloženie súboru je veľmi pestré. Tvoria ho manažéri, inžinieri, študenti, žiaci aj učitelia, policajti i remeselníci. To, čo však týchto ľudí spája, je predovšetkým veľké hudobné srdce a zanietenie pre zborový spev. Sú to jednoducho neprofesionálni umelci pod odborným umeleckým vedením. Odbornosť a umelecké vedenie zaručuje umelecký vedúci súboru, pán Srdžan Stojilkovič. Krim organizovania benefičných koncertiv na podporu detských domov, či sociálnych alebo zdravotne znevýhodnených ľudí, ktoré Rusina realizuje od roku 2015, maje za sobou i množstvo skutočne interesných vystúplení. Rusinia doteper brala účasť na medzinárodných folklórnych festivaloch u Českej republiky, Poľsku, na Ukrajine, či u Bielorusku a v roci 2014 boli častinou odkrvajúčoho ceremoniálu svitového zmáhania v zápasiňu, ktoré sa odbolo v našom meste. Tež boli hostiami programu Mariana Čekovského s názvou Checky Point, abo i svitoznámych Aleksandrovcov na ich koncertoch u Priašovi či Humenim. V nasledujúcom. V
V nasledujúcom bloku si v podaní Rusinie vychutnáte známe a obľúbené skladby ako Borozd, Borozd, Kaťuša, ale i Hej Sokol, Ci ojna hory, tri topoli. Príjemné sluchania. Borozd, Borozd, šom sa vás na Orav. Borozd, Borozd, šom sa vás na Orav. S parukovnikami, šom sa namordoval. S parukovnikami, šom sa namordoval. Ľubov, a tá naša ľubov zavše propýtaje. A tá naša ľubov, a tá naša ľubov.
Pagano
дури, чтоб девчина вышла. Рае кузак на бандури, чтоб девчина вышла. Войди, войди, девчинонько, я без выходила. Войди, войди, девчинонько, я без выходила. Скажи мені щиру правду, кого ти любила. Скажи мені щиру правду, кого ти любила. Я любила, я кохала хлопця молодого. Я любила, я кохала хлопця молодого. А тепер вже я не Маруся, раз, два, прикалина чорна, моя дівчина в саду.
Прикали на чорня, моя дівчина сладу я одирвала. Маруся, раз, два, прикали на чорня, моя дівчина сладу я одирвала. Вона ростом невеличка, щиліка і молода. Руса, коса, добояса, в косі стрічка голуба. Маруся, раз, два, прикали на чорня, моя дівчина. Práve teper nadešol najslavnostnejší a môže aj najdojemnejší moment dnešného večera. Hlavnou dúmkou benefičného koncertu je pomáhati, a to ľuďom či organizáciám, ktoré v svojom živote nemali tivko šestia, jak my, a ťažiť ich chudoba, chvorota či samotné istnovania. Dnes spojili svoje sily občianske združenie Rusinia a komunitná nadácia mesta Humenné, zastúpená primátorom nášho mesta, preto dnes odovzdaných darov bude viac. Dovolte mi v tejto chvíli pozvať na pódium primátora mesta pána Miloša Merička na odovzdanie finančného daru vybraným rodinám na zmiernenie ich životnej situácie. Zároveň pozývam na pódium aj rodiny, ktoré prijali naše pozvanie na benefičný koncert, a pána primátora prosím o odovzdanie symbolického finančného daru. Teper poprosu pána primátora, pána Miloša Merička, o príhovor. Christos Raždajeca. Som nesmierne rád a teda chcel by som poďakovať za toto milé pozvanie na dnešný už piatý benefičný koncert mužskej spevackej skupiny alebo zboru Rusinia, ktorý je už teda piatým v poradí a je zasadený do tohto naozaj takého nádherného ročného obdobia Vianoc, konca roka, ktorý je zároveň obdobím takej ohlasovania radostnej zvesti, spásy, lásky, spravodlivosti a pokoja. A myslím si, že táto tradícia radosti a šťastia, ktorú Rusinia tu vytvorila od roku 2015, bude pokračovať aj naďalej a naozaj v tomto období, kedy ja hovorím, že aj tvrdé srdcia začínajú sa roztápať, je práve takáto benefícia, charita asi takým najprínosnejším alebo najprínosnejšia a aj my v komunitnej nadácii mesta Humenné sme sa rozhodli, že práve v tomto období
obdarujeme 10 rodín, ktoré sú, dá sa povedať, v núdzi, aby sme im spríjemnili toto sviatočné obdobie. Ja myslím, že chcel by som aj vám všetkým na sklonku tohto roka zaželať ešte príjemné sviatočné dni a v tom novom roku, v roku 2020, vám želám, aby vám prijalo šťastie, aby ste mali pevné zdravie a hojnosť všetkého, čo človek potrebuje k spokojnému životu. Pekný večer prajem. Ďakujeme pánovi primátorovi za pozbudzujúce slová, ktoré boli adresované všetkým vám tu prítomným. No i vy si môžete vychutnať ďalej zvyšok našeho prihotoveného programu. Dnešný koncert je 5. benefičný a tak, ako sme povedali v úvode, je to také trochu malé jubileum. Preto je pripravený ďalší darca a ďalší dar. Pozývam na pódium pána Jaroslava Regeca, predsedu dozornej rady LPM Ulič a spolu s ním rodinu Badidovú z Osniny. Tak samo zaprošam na pódium i štatutáriu občanského združenia Rusinia, pani Ladislava Fediča i Juraja Lancoša. Dobrý večer prajem. Pre mňa je česť, že mám možnosť stať na tomto pódiu a byť účastný 5. vianočného benefičného koncertu. Je pre mňa česť, že v zastúpení lesopoľnohospodárskeho majetku Ulič môžem podporiť tento skvelý a zmysluplný projekt. Myslím si, že ak chceme žiť v otvorenej spoločnosti na rovnocennom princípe, nemôžeme zatvárať oči nad mimoriadnymi udalosťami bežných ľudí. Práve naopak, mali by sme mať oči otvorené. A myslím si, že aby sme to zvládli, potrebujeme poriadnu dávku empatii, spolupatričnosti a solidarity. A zvlášť pri riešení neľahkých úloh, pri výchove detí, aj veľa lásky a tolerancie. Preto mi dovolte, aby som rodine Badidových odovzdal dar od organizácie LPM Ulič, ktorá pôsobí tam, odkiaľ aj vy pochádzate. A verím, že trošku zjemnej vašu neľahkú úlohu pri tých problémoch a pri tých úlohách, ktorých máte a ktoré pre nás ostatní nie sú každodenné. Ďakujeme pánovi Jaroslavovi Regecovi za príhovor, ale to ešte nie je všetko. Rusinia, darcovia a sponzori pomohli už 4-krát, dnes pomôžeme opäť. Vianoce sú obdobím, kedy dávame viac ako inokedy, kedy otvárame svoje srdcia, peňaženky a možno i domovy ľuďom, nielen tým najbližším, ale aj tým ostatným. Vy ste dnes tak symbolicky urobili tiež kúpou lístka. Jak sme na počiatok zhadovali, za štítu nad 5. benefičným koncertom Rusiny prezial i predseda Priašivského samosprávneho kraju, pán Milan Majerský, ktorého typer dojedna i s pani primátorkou Priašova, Andreou Turčanovou, zaprášam na pódium. Vieme všetci, aká neuveriteľná tragédia postihla
začiatkom tohto mesiaca mesto Prešov a jeho obyvateľov. Nikto sledoval toto nešťastie, nemohol ostať ľahostajný. Ľudia prišli o všetko, o majetok, životnú istotu a mnohí žiaľ aj o to najcenejšie, o vlastný život. Rusinia to sú muži, ktorí sú otcami, synmi, manželmi a ktorým nie je ľahostajné nešťastie iných a preto nemohli ostať ľahostajní ani pri tomto nešťastí. Preto finančný výťažok z koncertu pôjde do Prešova rodinám zasiahnutým tragédiou. Vážená pani primátorka, milí Humenčania, stalo sa vám už niekedy, že ste prišli o úplne všetko? Asi nie. Mali sme určité straty, niečo sme stratili, niečo sme znovu našli. Môžeme prísť naozaj o všetko. Môžeme prísť o strechu nad hlavou, môžeme prísť o priateľov, môžeme prísť o peniaze, ale to, čo nám nikto nemôže vziať, je nádej. A títo ľudia, ktorí prišli o tie už spomínané veci, nestratili nádej. Nestratili ju kvôli vám, nestratili ju kvôli nám, kvôli tým, ktorí chceme pomôcť, ktorých chceme vytrhnúť z biedy, do ktorej sa dostali. Nie vlastnou vinou. Z biedy, do ktorej sa dostali. Ja chcem v prvom rade poďakovať pani primátorke za to, že bravúrnym spôsobom zvládla krízovú situáciu, ktorá zasiahla jej mesto, ktorá zasiahla jej obyvateľov, za to, že zvládla prácu v krízovom štábe a pomohla dať nádej ľuďom, ktorí prišli o strechu nad hlavou. Ďakujeme za slova pánovi predsedovi Milanovi Majerskomu, ktorý vže po tretí raz bere účasť na benefičním koncerti Rusiny. No a tak samo o príhovor poprosu i primátorku Priašova pani Andreju Turčanovú. Vážený pán predseda, pán primátor, milé dámy, milí páni, som veľmi dojatá, chcem sa veľmi pekne poďakovať. Vianoce sú obdobím roka, kedy sa všetci tešíme, že sme spolu, nájdeme si čas na svojich blízkych, priateľov, obdarúvame sa darčekmi. My sme si v Prešove mysleli, že aj tieto Vianoce budú také, ale neboli. 6. decembra sa stalo veľké nešťastie, ktoré v histórii nášho mesta nemá obdobu. A desiatky rodín prišli o všetko. Prišli o úplne všetko. Stratili, dovolím si povedať, že spomienky, stratili strechu nad hlavou, všetky svoje rodinné tajomstvá, vzácnosti, ktoré si uchovávali. Proste ostali len v tom, čo mali na sebe. Našťastie existuje veľmi veľa dobrých ľudí. Aj u nás na Slovensku sa z rôznych miest začali robiť zbierky. Ľudia posielali svoje peniažky už 3 týždne. Vlastne posielajú finančné dary na transparentný účet mesta. A tak sme my už mohli pomôcť aj tieto sviatky aspoň trošku zjemniť tú ťažkú situáciu, ktoré tieto rodiny majú. A ja sa chcem predovšetkým v tejto chvíli poďakovať občianskému združeniu Rusinia, ale aj všetkým vám, ktorí ste akýmkoľvek spôsobom prispeli a taktiež všetkým účinkujúcim na dnešnom krásnom koncerte, pretože je dôkazom toho, že vlastne aj kultúrou sa dá pomáhať a to je veľká vzácnosť. Ďakujem vám všetkým a ešte prajem príjemné sviatočné dni.
Ďakujeme pani primátorci za jej úprimné slova. No a tak samo pokračujeme ďalej u našim programy. Myslím, že štedrosť je hlavnou témou dnešného dňa. Obdarovali sme viacerých a ako už kolega povedal, v programe budeme prirodzene pokračovať. V nasledujúcich minútach sa vám predstaví orchester Základnej umeleckej školy na Mierovej ulici. Jeho súčasťou sú najšikovnejší žiaci 1. a 2. stupňa, ako aj absolventi školy. Repertoár orchestra tvoria predovšetkom skladby vážnej hudby od baroka čerez klasicizmus až po neskorý romantizmus i hudbu 20. storočia. Osnovateľom, aranžérom a dirigentom orchestra Osnovnej umeleckej školy na Mirovej ulici v Humenim je pedagóg i magister umenia pán Srdžan Stojilkovič. Pripravili sme však pre vás nielen sluchový, ale aj vizuálny zážitok. Spolu s krásnou hudbou Valčíka môžete obdivovať tanečné umenie Ľubomíry Chalachanovej a Petra Labanca, ktorých ste už mali možnosť dnes vidieť. Ľubomíra Chalachanová je absolventkou konzervatória v Košiciach. V súčasnosti učí tanec v Základnej umeleckej škole na Mierovej ulici a so svojimi zverencami sa pravidelne zúčastňuje rôznych regionálnych i celoslovenských súťaží, kde získali nejedno pekné umiestnenie. Peter Labanc je absolventom tanečnej pedagogiky v Liptovském hradku. Pôsobiť v tanečnom súbori Merlin, kde sa zanímať irskými tancami, a tak samo je i lektorom swingu na tanečnej škole Showdance v Košicoch. Thank you.
Ďakujeme Ľubomíri Chalachanovi i Petrovi Labancovi za krásne tanečné číslo. Spolu s orchestrom Základnej umeleckej školy sa vám v tejto chvíli predstavia dve drobné speváčky. Sestry Evička a Anička. Tieto mladé talenty spievajú už dlhší čas pod vedením svojej mamky, Lenky Ivancovej, učiteľky spevu v Základnej umeleckej škole na Mierovej ulici. Tým, že žijeme u regióni, kde sa vse strišala východná kultúra i s tou západňou, nakotrý ľudé už majú roždestvené sviata za sobou, no na nakotrých toto sviata išiel len čekajúť. Za tvoju podaniu sester, Evička i Anička, si teper môžete vyslúchať skladbu Šťastné a veselé. Som spojená, vnímam všetky znamenia, ako vločka nado mnou, lietam zimnou krajinou. Šťastné a veselé, dnes prajem vám, nech nikto pri stole nesedí sám. Len šťastie samé. Na mesto nám nasneží, do ulic aj do veží. Pri srdci ma zahreje, ako ľuďom dobre je. Stromčeky za oknami, všetky hrajú farbami.
dnešného programu. Veru, tak máme tu takmer koniec. Je čas poďakovať sponzorom a partnerom 5. benefičného koncertu. Partnermi 5. benefičného koncertu Rusinie sú Prešovský samosprávny kraj, Mesto Humenné, Lesopoľnohospodársky majetok, štátny podnik Ulič, Topstav Snina, Eustream Bratislava, SAD Dunajská Streda, Tatra Vagónka Poprad, Vyhorlácke múzeum Humenné, Ačko Ružomberok, Stanislav Koleštík, kompletná grafika Michalovce, Aida Studio Humenné, MK Illumination Prešov a Licea Humenné. Mediálnymi partnerami benefičného koncertu súť Televízia Zemplín, Podvihorlácké noviny, Humenský Express, Humenská televízia. Veľké... Ale takéto veľké, asi najväčšie ďakujem patrí generálnemu sponzorovi súboru Rusinia a organizátorovi večera, pánovi Jurajovi Lancošovi, konateľovi firmy Autoservis Autolanc Humenné. Zhadovaná firma je donorom ansamblu od jeho zasnovania. Dávať mu prostor pro nacvičovania, materiálne i techničné zabezpečenia, financuje náklad na robotu dirigenta i umelecké vedenia ansamblu. O manažment i každodenný chod ansamblu sia starať pani Milena Lancošová, za što i naležiť veľká poďaka. No a 5. benefičný koncert Rusinii je pomaly za nami. Prežili sme spolu krásny čas. Ďakujeme vám. Ďakujeme všetkým účinkujúcim, hudby ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ansamblu Rusinia, orchestru osnovnej umeleckej školy na Mirovej ulici v Humenním, solovým spivákom i spivačkám a tak samo i tanečníkam. Ďakujeme i vám, že ste prišli, že ste vytvorili čarovnú atmosféru, v ktorej dávať je prirodzenejšie ako brať. Poďakovať a naležiť i občanskomu združeniu Rusinia, ktoré vže po 5. raz zorganizovala benefičnú akciu, ktorou pomáhať jednotlivcam, ale i kolektívam. Veríme, že vám bolo s nami krásne, že ste si koncert vychutnali, oddýchli si a teraz sa usmívate spokojní, pretože vaše srdcia sú naplnené láskou a krásou. Žičíme vám krásne zakončenia roka 2019 a hlavne to, že by to nasledujúci rok 2020 bol pro vás tým dotyper najkrajším. Veríme, že si ja tu do jedna zjdeme i na druhý rik. Hudobná. Hudobná rozlúčka bude patriť skladbám, ktoré určite poznáte. Mužský spevácky súbor Rusinia sa s vami rozlúči ľudovou piesňou Dajže Bože dobrý čas. I národným napivom Mnohá ja lita. Ďakujeme. Ďakujeme.
sedieť.